Už som zistila podľa testu, že moja silná stránka je prispôsobivosť, potom prepájanie. Prepájam veci, ktoré sú možno zdanlivo nespojiteľné a neprepojiteľné. A potom som developer, to znamená, že rozvíjam myšlienky a potenciál ľudí a ešte som tam niečo mala. Ale viem, že tá prispôsobivosť je moja silná stránka a sama to cítim a nie je to v tom duchu, že si nechám skákať po hlave, ale že s danou situáciou sa dokážem pomerne rýchlo stotožniť a možno z nej aj potom vyťažiť lepšie. Ako som objavila svoje stránky predtým, než som si urobila test, neviem, či som úplne si bola vedomá svojich silných stránok, ale isté veci som odpozorovala a asi som odpozorovala to prepájanie, že keď som sa s niekým rozprávala, tak som vedela nájsť iné kontexty možno, ktoré možno ani tomu dotyčnému nenapadli. A potom ten vzťah s ľuďmi, že keď som s ľuďmi a funguje a prúdi tam nejaká energia, tak sa mi zvyšujú aj schopnosti a že cez tú radosť a cez jednoducho povedané dobrú náladu sa veľa vecí odkrýva. Takže tohto som si tak nejak začínala byť vedomá a som si to všimla, ale až tak v praxi. A asi som to nikdy nevedela úplne pomenovať presnejšie. Asi je dobre poznať svoje silné stránky, pretože potom je človek seba vedomejší, teda je si vedomejší seba a tých silných stránok a vie potom seba vedomejšie vstúpiť do situácií, ktorých by sa možno predtým bál, ale teraz vie, že aha, veď toto je moja silná stránka, toto ja zvládnem. Takže to by som pomenovala ako nie úspech, ale niečo, čo človeku zjednodušuje život a spríjemňuje ho. No a potom výsledky sa ukazujú asi v práci, asi v tom, čo robím, že mňa to baví, teda poväčšinou, a že to aj ľudí, teda poväčšinou baví, nie všetkých a nie vždy, ale že to robím pre niekoho, že to nie je len tak do vetra, že si to jednoducho našlo, to, čo robím a tie moje talenty, že si to našlo svoje miesto. Takže život mi ukazuje, OK, tade to choď, toto je dobré, a možno mi to nebude ukazovať každý deň a vždy, a možno nie navždy, ale zatiaľ si to užívam. Ja neviem, že či poznám všetky svoje talenty, alebo že či ich všetky rozvíjam. To tiež neviem a často s tým, že si toho nie sme vedomi, nemôžeme vedieť, o čom nevieme. Možno ešte niečo objavím, lebo často sa cítim nekomfortne alebo často sa cítim neúplne zladená so sebou a vtedy si hovorím, že asi možno trošku idem proti sebe alebo že nevyužívam svoj potenciál, ale skôr to tam niekde škrípe. Takže ad 1 ešte sa asi objavujem a ad 2 s tým, čo už mám objavené, sa mi teda žije lepšie. Keby som o tom nevedela, tak by som sa asi nejako motala. Ale asi by som sa cítila každý deň ako v o číslo menších topánkach. A mala by som pocit, že to sú topánky, tak to má byť, jednoducho topánky tlačia. A potom by som niekedy objavila svoj talent a by som sa vyzula, by sa mi uľavilo, aby som si povedala, aha, topánky nemusia tlačiť. Takže mňa tie topánky väčšinou netlačia.